procesu realizácie EPC projektov a nakoniec skúsim zhodnotiť aktuálny stav využitia EPC na Slovensku. Takže Energy Performance Contracting je v podstate komplexná forma energetickej služby. V podstate nemáme zatiaľ jednoznačný slovenský preklad, asi najvystižnejší je preklad zmluva o energetickej výkonnosti, ale myslím, veľmi bežne sa používa anglický pojem Energy Performance Contracting. Podstatou metódy EPC je garancia dosahovania úspor z realizácie rekonštrukcií existujúcich zariadení. Ako hovoríme o verejnom sektore, hovoríme hlavne o budovách a tiež potom o verejnom osvetlení. Čiže na Slovensku Energy Performance Contracting vo verejnom sektore v súčasnosti dosť často chápaný aj ako forma financovania, kde financovanie tých investičných opatrení zabezpečuje súkromný sektor a verejný sektor následne tieto investície spláca z úspor, ktoré sú garantované. Čiže rozhodujúcim znakom Energy Performance Contractingu je práve garancia úspor. Čiže EPC je komplexná služba, ktorá zahŕňa v podstate všetky fázy prípravy investičného projektu, ako je plánovanie, inžiniering, realizácia, následná prevádzka a údržba. Môže obsahovať aj nákup energií, financovanie, následný energetický manažment. Pridanou hodnotou pre zákazníka je záruka úspor energetických a takisto úspor alebo znižovanie emisí skleníkových plynov. Takisto sú garancie funkčnosti rekonštruovaného energetického zariadenia. Nezanedbateľnou výhodou je tiež prevzatie hlavne obchodných a technických rizík partnerom zo súkromného sektora, čiže tzv. ESCO spoločnosťou, Energy Services Company, v podstate na seba a tým pádom je verejný sektor odbremenený hlavne od technických rizik súvisiacich s realizáciou takýchto projektov. Tu je na tomto slajde je v podstate znázornený princíp, ako funguje Energy Performance Contracting. Predpokladáme, že náklady na energie budú v čase rásť z dôvodu zvyšujúcich sa cien energií. V určitom objeme, v určitom čase, keď dôjde k rekonštrukcii energetického zariadenia, spotreba poklesne, čiže bude sa pohybovať na nižšej úrovni. Z rozdielu medzi tými nákladmi pri pôvodnej spotrebe a nákladmi pri novej spotrebe sa postupne počas dohodnutej zmluvného obdobia splácajú náklady, ktoré súviseli s realizáciou tej rekonštrukcie. Po ukončení toho zmluvného obdobia je celý ten rozdiel medzi nákladmi pri pôvodnej spotrebe a nákladmi pri novej spotrebe v podstate ziskom alebo benefitom klienta. Ak porovnávame EPC s tradičným spôsobom, pri tradičnom spôsobe dodávky diela väčšinou očakávané úspory alebo skutočné úspory energetických nákladov vyplynú z realizácie projektu. Rozhodujúcim kritériom pri výbere dodávateľa tradičným spôsobom je hlavne cena. Pri energetickej službe, ako je Energy Performance Contracting, už pri výbere obstarávateľa alebo pri výbere obstarávateľa sa vopred stanoví nejaká minimálna výška úspor a následne dodávateľia potenciálni súťažia o to, kto poskytne najvyššie úspory pri najlepších cenových podmienkach. Typy opatrení v súčasnosti EPC sa zameriava hlavne na technologické a prevádzkové opatrenia, čiže to je hlavne strana technológií v budovách. Už menej alebo len veľmi čiastočne sa venuje stavebným opatreniam, pretože tie stavebné opatrenia majú dobu návratnosti dlhšiu, ako je pre dodávateľov, pre ESCO spoločnosti, ktoré zabezpečujú aj financovanie. Ako tieto opatrenia už potom aj tá doba návratnosti prakticky presahuje možnosti komerčného financovania.
pri tomto systéme. My zaznamenávame v podstate stále tú potrebu rekonštruovať budovy komplexne, čiže nezamerať sa iba na technológie. Z toho dôvodu v podstate sú pripravované aj v súvislosti s prípravou nového programovacieho obdobia rôzne formy kombinácie využitia štrukturálnych fondov v kombinácii s Energy Performance Contractingom, ktoré môže mať v podstate viacero benefity. Z hľadiska financovania, ak hovoríme o či už úplnom alebo čiastočnom financovaní investície ESCO spoločnosťou, vo väčšine prípadov ESCO spoločnosť komunikuje s bankou a financuje časť alebo celú investíciu, či už z vlastných zdrojov alebo z kombinácie vlastných zdrojov a úveru, ktorú ESCO spoločnosti poskytne banka. ESCO spoločnosť zrealizuje projekt v prospech zákazníka a poskytuje garanciu z úspor. Následne zákazník z týchto prípadov, kde sú garantované úspory dosiahnuté, tak spláca postupne investíciu ESCO spoločnosti a tá následne spláca tento úver banke, ktorý si zobral. Budovy sektora, vo verejnom sektore sú to hlavne budovy školské, administratívne, zdravotnícke, kultúrne, budovy sociálnych služieb. V súčasnosti ten stav je charakteristický vo veľkej miere prípadov vysokoenergickou náročnosťou, systémovými poruchami, hygienickými nedostatkami, často aj nízkou bezpečnosťou prevádzky týchto budov. Čiže Energy Performance Contracting môže riešiť iba časť týchto nedostatkov, nevie riešiť všetky nedostatky a už vôbec nie v prípade, ak sa všetky tie nedostatky, ich odstránenie má financovať iba z úspor, pretože musíme si uvedomiť, že existuje tu značný objem nejakého modernizačného dlhu, kde do budov sa po dlhú dobu investovalo buď vôbec alebo len nedostatočne. Čiže aj modernizácia týchto budov na úroveň súčasných štandardov už je len veľmi ťažko financovateľná iba zo samotných úspor na spotrebe energie. Čiže prečo realizovať projekty EPC vo verejnej správe? Tými hlavnými výhodami je komplexnosť riešenia, čiže Energy Performance Contracting môže pokrývať činnosti od zhodnotenia stavu, realizáciu opatrení, servis a údržbu inštalovaných zariadení a energetický manažment až po následné meranie a vyhodnocovanie úspor. Ďalej, tým najdôležitejším dôvodom z môjho pohľadu je garancia úspor, ktorá je základnou podmienkou EPC zmluvy. Čiže úspory, ktoré dodávateľ, ESCO spoločnosť garantuje, musia byť splnené, inak musí výpadok tých úspor ESCO spoločnosť zákazníkovi kompenzovať. Ako som spomínal, ďalšou výhodou pre verejný sektor v súčasnej situácii je tiež prevzatie rizík, čiže pri klasickom spôsobe, dodávateľskom spôsobe realizácie investičných opatrení veľmi často dochádza k tomu, že v prvom kroku klient si obstará projekt rekonštrukcie a následne na realizáciu tohto projektu nájde dodávateľa. Čiže v podstate všetky rizika, ktoré súvisia s nejakými úsporami alebo podobne, sú nejakým spôsobom rozdelené medzi projektanta, medzi dodávateľa a nakoniec ležia na bedrách klienta. Pri EPC projektoch, keďže celý aj návrh, aj realizácia je sústredená u jedného subjektu, všetky tieto rizika preberá zmluvne ESCO spoločnosť. Ďalšou možnou výhodou je prevzatie financovania, čo je teraz zaujímavé najmä v súvislosti s nedostatkom finančných zdrojov vo verejnom sektore. Ako som spomínal, prevzatie financovania nie je povinné, alebo teda zabezpečenie financovania zo strany ESCO spoločnosti nie je povinné v rámci EPC kontraktov, je to nejaká pridaná hodnota, pretože aj to financovanie aj u ESCO spoločnosti niečo stojí, čiže ak si je klient schopný získať vlastné zdroje alebo teda vlastnou cestou lacnejšie zdroje,
môže zafinancovať investíciu aj sám, ale stále tam platí, že ESCO spoločnosť po určitú dobu musí garantovať dosahovanie úspor. Čiže aby subjekty verejného sektora mohli pristúpiť k rozhodnutiu o tom, že či využijú metódu EPC alebo nie, je treba položiť si v podstate nejaké základné otázky, ktoré tomuto rozhodnutiu predchádzajú. Prvým je zhodnotenie vhodnosti projektu, čiže či potenciál úspor, ktorý sa dá vygenerovať, je dostatočne na to, aby bolo možné v podstate z tých úspor zafinancovať potrebné investície. Ďalej je potrebné si položiť otázku hľadiska kapacít, hlavne v menších obciach, ale aj v mestách sa stretávame s tým, že príprava energetických projektov, nakoľko je náročná na znalosti, nie všetky mestá a obce majú dostatočné technické, právne a finančné kapacity na zabezpečenie riadenia takýchto projektov, čiže často je výsledkom realizácia nie ideálnych, nie optimálnych projektov. Ďalšie otázky sú to otázky súvisiace s dostupnosťou prostriedkov na investovanie, ale možnosť získať úver, čiže tieto otázky treba vyhodnotiť a až potom pristúpiť k rozhodnutiu o tom, či budem projekt realizovať štandardným spôsobom alebo cez EPC. Treba upozorniť na to, že Energy Performance Contracting nie je metodou vhodnou pre všetky typy budov a pre všetky typy opatrení. Je to určitý doplnok k štandardným spôsobom realizácie investícií, ale zase má na druhej strane benefity z hľadiska garancie úspor, čiže klienti, ktorí sa pustia do prípravy takýchto projektov, majú istotu dosiahnutia plánovaných alebo želaných výsledkov. Proces prípravy je relatívne dlhý a zložitý, môže trvať v podstate od pol roka až po 2 roky, v závislosti na zložitosti projektu, čiže začína sa identifikáciou projektov, predbežnou analýzou a potom následuje rozhodnutie o tom, či metódu EPC využiť alebo nie. Následne prebieha verejná súťaž, potom podrobná analýza, vyjednávanie s potenciálnymi dodávateľmi, následuje uzatvorenie zmluvy, inštalácia opatrení a obdobie záruk za úspory. Čiže je to, myslím, veľmi prehľadne znázornené na tomto obrázku, čiže sú tu znázornené jednotlivé fázy projektu a takisto aj v podstate aktivity, či už na strane zákazníka, klienta, alebo na strane ESCO spoločnosti. Čiže pri predbežnej analýze toto je asi najdôležitejšia časť, od ktorej závisí rozhodnutie o tom, či je EPC projekt vhodný alebo nie. Musí postihovať v podstate technické zhodnotenie, ale takisto aj zhodnotenie finančné a organizačné. A takisto treba zhodnotiť technický, finančný a organizačný rámec samotnej organizácie, ktorá EPC projekt chce realizovať pre verejné obstarávania a pre možnosti implementácie takýchto projektov. Často sa stretávame s tým, že je záujem realizovať takéto projekty napríklad na úrovni škôl, ale riaditelia škôl nemajú dostatočné kompetencie na to, aby takýto projekt mohli realizovať vo vlastnej kompetencii, nakoľko podliehajú zriaďovateľom, či už to kraje alebo obce. Čiže toto všetko treba zvážiť a vyriešiť potenciálne sporné otázky. Predbežná analýza môže byť vykonaná interne, ak mesto, obec alebo akýkoľvek klient z verejného sektora má dostatočné kapacity. Môže byť tiež zadaná konzultantovi, ktorý má tie dostatočné znalosti. Poprípade tá predbežná analýza môže byť zapracovaná do súťažných podkladov, ale toto už je potom úplne komplexný prístup, kde dopredu si vie klient veľmi ťažko zadefinovať, aké budú mať očakávania, čiže taký proces je potom veľmi náročný na realizáciu. Proces verejného obstarávania v
pozostáva v podstate z viacerých fáz, ako sú upravené podľa zákona o verejnom obstarávaní, ale prvým krokom je definovanie stratégie obstarávania, ktorá ako som už spomínal, pri Energy Performance Contractingu sa líši od štandardného obstarávania. Potom je to už spracovanie tendrovej dokumentácie, realizácia súťaže, vrátane všetkých tých krokov, ktoré sú k tomu potrebné a proces sa končí uzatvorením zmluvy s najlepším uchádzačom. Tá stratégia verejného obstarávania by mala umožniť oslovenie čo najširšieho počtu uchádzačov, mala by umožniť jednoduchú kvalifikáciu uchádzačov a mala by tiež umožňovať rokovanie s najlepšími uchádzačmi o konečných podmienkach aj po predložení ponúk. Toto býva na Slovensku dosť často problémom. Boli tu pokusy realizovať takéto projekty cez súťažný dialog. V niektorých prípadoch skončili úspešne, niekedy veľmi nie. V Českej republike, ktorá tu bola spomínaná, sa využíva metóda rokovacieho konania so zverejnením, ktorá na Slovensku zatiaľ nenašla nejaké veľké uplatnenie. Ale pri definovaní tej stratégie treba dávať pozor na to, že pri takomto type projektov, ktoré sú v podstate dlhodobým zmluvným vzťahom, by cena nemala predstavovať hlavné a v žiadnom prípade jediné kritérium výberu najlepšej ponuky. Pri obstarávaní služieb, kde úspory sú garantované, musí sa hodnotiť v podstate cena dosahovaných výsledkov, čiže môže to byť napríklad jednotková cena na kWh alebo MWh úspor, ale musí byť v hodnotiacom kritériu zahrnuté minimálne garantovaná úspora a cena takéhoto projektu, plus ešte tam môžu byť nejaké ďalšie kritériá, ako sú napríklad rýchlosť, realizácia a podobne. Kľúčové ustanovenia zmluvy, ktoré musia byť v zmluve EPC, musí tam byť záruka úspor, čiže a takisto definovaný postup, ako sa úspory prepočítavajú podľa toho, ako je budova alebo zariadenie využívané, čiže treba to prepočítať na nejakú základnú úroveň pred realizáciou projektu. Treba zadefinovať postup v prípade, že garantované úspory neboli dosiahnuté a takisto, čo sa stane, ak sa dosiahnu úspory vyššie, ako sú úspory garantované. Ďalším ustanovením je objem investícií a záväzok zákazníka uhradiť investíciu. A veľmi dôležitým ustanovením je definovanie tej referenčnej baseline spotreby v energetickom aj finančnom vyjadrení a takisto vrátane podmienok, za ktorých bola táto referenčná spotreba dosiahnutá. Čiže napríklad klimatické podmienky vyjadrené v danom roku vyjadrené vo forme dennostupňov, ak hovoríme o nejakých sociálnych zariadeniach alebo o školách, počet žiakov, počet lôžkodní a podobné ukazovateľe, aby sa dalo zhodnotiť, že aká časť potreby je ovplyvnená samotnými opatreniami a aká časť je ovplyvnená zmenami vo využívaní budov. Samozrejme, súčasťou zmluvy mala byť povinnosť spoločnosti informovať o dosahovaných úsporách a minimálne raz ročne preložiť nejakú komplexnú správu o vyhodnotení úspor. Zodpovednosť spoločnosti za správnosť návrhu a realizácie úsporných energetických opatrení, čiže to je to prevzatie rizika, prevzatie technických rizík, povinnosť zákazníka zabezpečiť podmienky na realizáciu týchto opatrení. Čiže sú to už štandardné ustanovenia pre bežné zmluvy. Tu v podstate je dôležitý bod číslo 11, čiže spôsob prepočtu garantovaných úspor, už som o tom hovoril skôr. Čo sa týka vývoja trhu, čiže toto bolo EPC, čo to zhruba je, ako takéto projekty pripravovať, že to nie je metóda na Slovensku úplne nová, dá sa v podstate dokumentovať na vývoj, ktorý tu bol zaznamenaný. Ja by som to rozdelil v podstate na tri fázy. Pred rokom 2006, potom 2006 až 2012 a potom súčasné obdobie 2012-2013. Energy Performance Contracting, tak ako iné energetické služby, sa začal na Slovensku užívať na konci 90. rokov relatívne so slušným výsledkom. Vo verejnom sektore bolo zrealizovaných viac ako 20 projektov, hlavne to boli budovy samospráv, nemocnice, univerzity.
Ale tým, že Energy Performance Contracting je komerčná služba, komerčná forma financovania, kde v podstate investície treba vrátiť po roku 2006 s tým, že boli k dispozícii štrukturálne fondy pre samosprávy a pre verejný sektor, boli k dispozícii dotácie vedené až 95% z oprávnených nákladov, tak medzi rokmi 2006 až 2012 sa nezrealizovalo prakticky nič v tejto oblasti. To malo zase, tá forma podpory zo štrukturálnych fondov mala určitý dopad aj na to, ako bola zohľadnená problematika energetickej efektívnosti pri rekonštrukciách verejných budov, tým, že boli rôzne programy ako regionálny operačný program napríklad, ktorý bol zameraný na dostupnosť infraštruktúry, či už vzdelávacej alebo sociálnej. Priorita bola kladená práve na dostupnosť tejto infraštruktúry, ale energetická efektívnosť bola všeobecným kritériom, ktoré sa v podstate ale žiadnym spôsobom v podstate ani sa nesleduje v monitorovacích správach a podobne, čiže tá energetická efektívnosť tam bola v podstate na druhej kolaji. Z toho dôvodu teda medzi rokom 2006-2012 nebolo zrealizované prakticky nič a po roku 2012 skončila sa v podstate dostupnosť štrukturálnych fondov, ktoré boli alokované pre obdobie rokov 2007 až 2013, ale tá potreba obnovy verejných budov stále pretrváva, čiže došlo k určitému oživeniu EPC trhu vo verejnom sektore, ktorý tiež bol spôsobený, alebo teda vyvolal aj rastúci záujem bank a takisto dá sa predpokladať, že budú do budúcnosti vznikať aj nové ESCO spoločnosti, ktoré budú ponúkať takéto služby. A ten vývoj je možné dokumentovať v podstate, že medzi rokmi 2012 do polovice roka 2013 bolo na Slovensku zrealizovaných minimálne 5 nových EPC projektov v celkovej hodnote kontraktov viac ako 90 miliónov eur. V podstate tá najvyššia hodnota toho kontraktu o tomto projekte, bude hovoriť pán Legenis Dalkie, bola pri regionálnych školách v Košickom samosprávnom kraji. Ostatné projekty boli zamerané buď na jednotlivé budovy, alebo areály určitých hlavných nemocníc alebo univerzít. Tie projekty sa pohybovali v rozmedzi od 1 po zhruba 3,5 milióna eur. Čiže to je ten taký štandardný, zhruba teraz štandardná veľkosť projektu. Jeden projekt bol zrealizovaný aj v oblasti verejného osvietlenia. V podstate tieto projekty, celková hodnota týchto kontraktov, ktorá je vyššia ako 90 miliónov eur, je veľmi veľkým prísľubom pre možnosť realizácie týchto projektov aj v budúcnosti, pretože za rovnaké obdobie je to vyššia hodnota, ako bola dosiahnutá v Českej republike, kde s týmito projektami majú tradíciu a realizujú aj niekoľko desiatok projektov, takýchto projektov ročne. Čiže to je vývoj na Slovensku, tá situácia v súčasnosti vyzerá celkom zaujímavo a celkom pozitívne, aj z hľadiska vývoja samotného EPC trhu, ale aj potom z hľadiska možnosti dosahovania lepších výsledkov pri racionálnom hospodárení s energiou. Ja na záver by som uviedol v podstate ešte dva projekty, na ktorých ako Energetické centrum Bratislava spolupracujeme. Obidva sú zamerané práve na energetické služby. Jeden je projekt Combines, financovaný zo stredoeurópskeho programu. A práve tento je zameraný na využitie kombinácie Energy Performance Contractingu spolu s dotáciami alebo inými podpornými schémami. Čiže to je aktuálna otázka pri príprave nového programovacieho obdobia. Cieľom je jednak, aby nedošlo k tomu vytlačeniu z trhu, ako sa to stalo v roku 2006, ale takisto, aby sa zvýšila efektívnosť vynakladania štrukturálnych fondov na oblasť energetickej efektívnosti. Ďalším projektom je projekt Transparence, ten sa zameriava na podporu rozvoja dôveryhodného trhu a transparentného trhu energetických služieb. Čiže v rámci tohto projektu komunikujeme s ESCO spoločnosťami
A cieľom je pripraviť nejaký etický kódex ESCO spoločnosti, ktoré ponúkajú v podstate energy performance contracting na Slovensku. A takisto v celej Európe, pretože toto je veľký projekt, kde je v podstate 20 krajín zúčastnených, čiže má relatívne veľký potenciál. Čiže toľko z mojej strany. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkých za pozornosť. Ak by ste mali akékoľvek otázky, na tomto slajde máte moju mailovú adresu, kedykoľvek sa môžete na mňa obrátiť. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, pán Lalko, za vašu prezentáciu. Ja by som dala slovo hneď pánovi Legenimu, aby nám ukázal, ako vlastne ako Dalkia realizovala projekt v Košickom kraji a potom budeme mať priestor na otázky a odpovede. Pán Legeni, môžete začať vašu prezentáciu. Neposlali ste nám žiadnu PowerPointovú prezentáciu, takže ak by ste mohli zapnúť vašu... Ja vám ju môžem okamžite poslať, lebo vlastne mne bolo povedané, že to môžem stadiaľto prezentovať. Počujete ma? Áno, počujeme. Môžete mi ju skúsiť poslať, skúsime to čo najrýchlejšie natiahnuť do systému. Ale zatiaľ, ak budete môcť, tak môžete zapnúť vašu kameru a môžete skúsiť začať. Poslala som vám o tú prezentáciu. Takže, aha. Dobre, takže vidíte ma. Dobre, takže najprv, ak dovolíte, rýchlo pošlem tú prezentáciu. Čo sa týka toho Energy Performance Contractingu, je všetko v poriadku, čo sa týka zvuku? Zvuku áno, ale nevidíme vás. Ak môžete ešte aktivovať vašu kameru. Dobre, ale hneď to tiež poriešim. Najprv vyriešim teda zaslanie tej prezentácie. Dobre, ďakujeme. Takže počkajte, hneď to bude. Takže čo sa týka teda toho samotného kontraktu, ako ste ho videli, akoby odprezentovaný, tak v podstate jedná sa o 74 škôl v Košickom samosprávnom kraji. Teraz ešte, ak sa chcem spýtať, aká je vaša adresa? Poslala som vám e-mail, ale môžem vám ju dať aj tu do chatu. Počkajte. Do chatu mi ju dajte. A to bude potom aj pre všetkých, ak budete potrebovať niekedy. Ďakujeme. Chvíľočku tu potrvá, kým sa tá prezentácia natiahne, ale... Ideme na to. Jana Citmanová. Jana prepáčte, ja čo EU Majors, EU Majors, EU. Tých bolo skutočne len pár, mali niekoho špeciálne len ako kuriča. Bol dokonca vlastne aj jeden prípad, kde kúrenie zabezpečoval na čiastočný úväzok telocvikár napríklad. Hej. Takže v podstate vlastne situácia bola tak, že vlastne 48 škôl bolo vykurovaných plynov, 4 školy boli vykurované biomasou, 20 škôl bolo napojených na CZT. Samozrejme, tieto CZTčka neboli v správe spoločnosti Dalkia. Hej, to znamená, že
príslušnom bol nejaký vlastne dodávateľ tepla, môže to byť napríklad v Košiciach, to mohlo byť tepelné hospodárstvo Košice, v Michalovciach miestny podnik, v Humennom ďalší miestny podnik a podobne. Ďalej, čo bolo typické pre túto situáciu, prepáčte, už máte tú prezentáciu, alebo nie? Či jak je? Aha, no. Čiže by som vás... Čiže kto teraz to môže ovládať tie slajdy, vy alebo ja? Aha, už vidím. Dobre. Čiže tu vidíte tú situáciu, vlastne tie školy boli lokalizované samozrejme po celom kraji ako. Hej. Tam máte tak, že v podstate je to podľa veľkosti, možno počtu škôl a podobne ako. Hej. Teraz v podstate tá spotreba primárnych energií a tá konečná spotreba v roku 2009, lebo ten rok 2009 bol vybraný ako referenčný rok, tu vidíte, to bol plyn, teda dosť kubíkov, teda elektrická energia, voda. No a efektivita týchto zariadení nebola sledovaná. Samozrejme, preventívna údržba, však to poznáte, ako vlastne, akože peňazí nie je dosť, takže vlastne, akože keď sa zdá, že je to všetko v poriadku, tak sa nerobí. A veľké opravy sa väčšinou robia vtedy, až keď situácia dospeje teda do takého stavu, že už sa nedá nič s tým robiť, ako a potom sa musia nájsť peniaze. No a teda, čiže riadenie energetiky bolo decentralizované, aj keď teda treba povedať, akože naozaj boli niektorí riaditelia, ktorí doslova sa vypracovali na špecialistov na energetiku a v podstate vlastne a dokonca sa aj pokúšali napríklad o spoločný nákup energií v rámci nejakej lokality. Čo bola teda táto potreba? Čiže samozrejme VUC Košice definovalo svoju potrebu ako teda znížiť náklady na energie. A samozrejme je tu ešte jedný ďalší závažný moment, že vlastne keď si predstavíte, že vlastne riaditeľ školy, ktorý je napríklad humanitár, ako nemusí byť nutne fyzikár, ako alebo nejaký inžinier, ako hlavný zmysel vlastne strednej školy je vzdelávať a vlastne zamestnanci sú tam na vzdelávanie a to isté platí aj o školskom odbore, ktorý by sa viac menej mal sústreďovať na otázku kvality vzdelávania ako toho hlavného procesu a nie v podstate vlastne akože byť v situácii, ktorá núti ľudí, aby sa stali súčasne energetikmi a neviem akými všetkými profesiami. To znamená, že vlastne akože teda takým cieľom bolo dať to niekomu, pre ktorého je vlastne energetika a energetická efektívnosť ako hlavný biznis. A samozrejme tým, že sa to vlastne zverí jednému subjektu, tak vlastne z hľadiska riadenia sa zjednodušuje situácia, lebo vlastne naproti vám nesedí 74 krát neviem koľko dodávateľov tých jednotlivých škôl energií, ale sedí vlastne jeden subjekt, s ktorým rokujete a on si už vlastne zariaďuje všetko. Ďalším cieľom bolo to, poznáme situáciu, aká je na školách, že v podstate z dôvodu toho, v akom sú stave tie technické zariadenia, tak vlastne často napríklad niektoré miestnosti, ktoré by mali byť vykúrené, nie sú vykúrené, niektoré, ktoré by nemali byť vykúrené, sú prekúrené a podobne.
To znamená, že vlastne akože bolo to otázka zabezpečenie tepelného komfortu tak, aby to vlastne zodpovedalo hygienickým normám. To znamená, že tam, kde má byť podľa normy 20 stupňov, má byť 20 stupňov, kde 22 stupňov, 22 stupňov a kde 16 stupňov, 16 stupňov. No a samozrejme, akože tá ďalšia vec, to bola otázka teda tých investícií, pretože samozrejme vlastne akože cieľom bolo aj realizovať investície takým spôsobom, aby vlastne nezaťažili samosprávny kraj, teda jeho rozpočet. Ako? Takže vlastne akože výsledkom bola zmluva. Zmluva bola výsledkom verejnej súťaže, ktorá sa robila formou súťažného dialógu. EPC bolo podpísané, teda Energy Performance Contract bol podpísaný na dobu 18 rokov. Keď pán Lavko hovoril o tom, že prečo nebol možné EPCčka a tak ďalej, tak by som povedal, že hlavný dôvod, prečo sa nerealizovali EPCčka, bola pritvrdená regulácia, ktorá fakticky predajcovi tepla neumožňovala predať tepelný komfort niekomu, lebo Energy Performance Contract znamená, že vlastne vy ako predajca, teda ako výrobca tepla nepredávate zákazníkovi akože teplo na megajouly a na kilowaty, ale predávate mu tepelný komfort. To znamená, že garantujete, že tam a tam bude taká teplota, ktorá má byť. Ako? Čiže tento EPC kontrakt sa uzavrel na základe článku 10 zákona o energetickej efektívnosti číslo 476/2008, ktorý vyníma ako energetickú efektívnosť a poskytovanie energetických služieb z regulácie. To bola prvá legislatívna podmienka, ako preto, aby sa vlastne vôbec niečo dalo. Zmluva sa to týka 74 stredných škôl a obsahuje nasledovné záväzky spoločnosti Dalkia. Čiže vlastne zaviazali sme sa usporiť 19% zo spotreby primárnych energetických zdrojov v porovnaní s referenčným rokom 2009 a to od roku 2017. Čiže do roku 2017 od podpísania kontraktu sa zrealizujú všetky potrebné opatrenia k tomuto. A udržanie tejto úspory počas celého teda toho trvania zmluvy ako v globále, čo znamená napríklad zníženie emisí CO2 o 56 408 tón ročne. Potom je tu 8,8% úspora nákladov z platieb za energiu od roku 2020, čo predstavuje pre samosprávny kraj 4,7 milióna eur úspor počas nasledujúcich 10 rokov. Čiže z celej tej globálnej sumy, čo by zaplatili, tak o to zaplatia menej. A klient platí v porovnaní k referenčnému roku pevnú sumu, upravovanú podľa vopred dohodnutého vzorca. V prípade, že by sa vlastne dennostupne nezmenili, že by zostal počet trieda, počet žiakov, počet teda metrov štvorcových, všetko keby sa nezmenilo oproti tomu roku 2009, a bola by rovnaká teplota teda na dennostupne, tak platba bola zafixovaná v roku 2012 až 2017 na 4,5 milióna eur. To znamená, že okamžite sme znížili teda platbu zo strany klienta o 200 000 eur. V roku 2018-2019 to bolo v roku 2018-2019 a v roku 2009 teda 4,7 miliónov, to bola tá platba. A potom nakoniec 4,2 milióna eur od roku 2020 do ukončenia zmluvy. A samozrejme všetky potrebné investície k dosiahnutiu výsledku sú zabezpečované nami. To znamená, že idú na náš vrúb. To v podstate vlastne nie je vlastne záležitosťou teda klienta a my znášame všetky rizika spojené s dosiahnutím výsledku, ku ktorým sa zaviazala. To znamená, že keď uvediem teda, čo to znamená znášať rizika, to znamená, že keď by napríklad sme nedosiahli teda túto úsporu, pretože vlastne teda súčasťou kontraktu je aj to, že
každoročne je vlastne ten výsledok auditovaný a je potvrdzovaný treťou stranou. To znamená, že niekto nezávislý potvrdzuje teda tento výsledok dosiahnutý, tak pokiaľ by sme ho nedosiahli, tak by sme vlastne museli vykonať na svoje náklady ďalšie opatrenia, aby sme sa dopracovali teda k tomuto výsledku bez ohľadu na to a vlastne neznamenalo by to, že by teda ten klient nejako sa menila jeho platba. To je vlastne znášanie toho rizika. A myslím si, že to je najpodstatnejšia vec, na ktorú treba dať pozor pri týchto energetických kontraktoch, EPCčkách, aby skutočne tie riziká sa preniesli na toho dodávateľa tej energetickej služby. Lebo nechcem tu veľmi polemizovať, ale množstvo energy performance kontraktov, alebo energy performance kontrakt by mal byť ako forma verejno-súkromného partnerstva. Čiže vlastne množstvo tých energy performance kontraktov nesplňa dokonale napríklad tieto podmienky znášania rizík a vlastne napríklad, keby sme ich posudzovali z hľadiska napríklad započítavania dlhu a záväzkov vyplývajúcich zo zmluvy napríklad do dlhu nejakého subjektu, tak množstvo z nich by sa muselo tam napísať, lebo išlo viac menej pod kvázi akoby menom Energy Performance kontraktu sa skryli v podstate viac menej akoby pôžičky, skryté pôžičky vlastne týmto samosprávam v podstate viac menej samosprávy často znášali napríklad rizika vlastne akože objemu teda energii a podobné veci. Takže v podstate vlastne teraz, ako prišiel ten zákon o energetickej efektívnosti, súčasne ako napríklad vo vyhláške URSO bolo bližšie definované, čo je verejno-súkromné partnerstvo a aké má vlastne mať kvality, akože napríklad tam je definované vo vyhláške URSO, čo sa týka oprávnených nákladov, že tento kontrakt by mal trvať minimálne 6 rokov, čiže 6 a viacej rokov, čo je v podstate 6 rokov, to je vlastne viac menej doba návratnosti s nejakým primeraným ziskom takých základných a najjednoduchších opatrení, kde teda ten pomer investícia, úspora je vlastne akože najväčší. Takže v podstate vlastne toto vytvorilo podmienky preto, aby sa vlastne začali teda uzatvárať Energy Performance Contract. Lebo poviem napríklad, že máme zmluvu s Trnavským samosprávnym krajom pre viac ako 50 škôl, kde vlastne sme sa tiež zaviazali robiť úspory, ale práve z hľadiska toho, že vlastne sú tam určité veci, ktoré musí znášať tá naša druhá strana, teda VUC Trnava, tak toto nikdy neprezentujeme ako Energy Performance Contract. Hoci niektoré iné spoločnosti by to kľudne teda takto prezentovali. Takže to je z mojej strany zatiaľ všetko. Pokiaľ by samozrejme niekto chcel sa bližšie o tom pobaviť, lebo vlastne vždy ten Energy Performance Contract to je vlastne vec, ktorá musí byť šitá na mieru toho konkrétneho zákazníka, lebo vlastne akože nie sú štandardne upravený spôsob nakladania s majetkom. Treba tam vlastne, aké sú tam napríklad správa majetku, aký má vzťah k tomu majetku tých škôl. A takéto viac menej veci, vlastne každý ten Energy Performance Contract je v podstate viac menej ako, by som to povedal, individuálny a musí byť teda personalizovaný. Nedá sa povedať takto, že zoberte si túto zmluvu, ako vám môžete robiť. To sa jednoducho nedá. Takže ďakujem zatiaľ a čakám na otázky.
Ďakujeme veľmi pekne obom speakerom. Máme prvé otázky. Prvá bola z Bratislavského samosprávneho kraja a znie, ak ESCO dodávateľ bude obstaraný na zabezpečenie investície aj ako dodávateľ energie počas trvania spolupráce, nedochádza k porušeniu zákona, keďže sme obišli súťaž dodávateľa služieb. Neviem, či môže odpovedať pán Legeny alebo pán Lauk. Ja môžem odpovedať, lebo mám zhodou okolností aj oprávnenie na verejné obstarávanie. V podstate Energy Performance Contract z hľadiska verejného obstarávania je klasickým príkladom zeleného verejného obstarávania. To znamená, že v podstate je typicky obstaranie služby a vlastne akože keď beriete verejné obstarávanie, obstarávate si službu a vlastne samotný zákon hovorí o tom, že vlastne, že aký typ obstarávania a ako to definujete, závisí od prevažujúceho toho, čo obstarávate. Čiže ak súčasťou toho by som to povedal, toho obstarania služby sú aj práce, lebo samozrejme vlastne treba tam niečo nainštalovať, treba tam niečo opraviť a tak ďalej, tak keďže tie práce vlastne z hľadiska objemu tvoria niekedy 10, niekedy 15, niekedy 20%, tak kľudne sa to môže obstarávať ako služba a nie je to žiadne obchádzanie zákona. Ďakujeme. Ak by otázka, teda vlastne odpoveď, prepáčte, nebola jasná, tak z Bratislavského samosprávneho kraja môžete ešte četovať. Zatiaľ položím otázku pani Tarasovovej zo zastúpenia Prešovského kraja v Bruseli. Aké sú legislatívne bariéry pre EPC na Slovensku? Možno môžem skúsiť ja. V podstate tie legislatívne bariéry fungujú, respektíve existujú v určitých oblastiach. Asi tak, ten aktuálny stav je taký, že napriek tomu, že Energy Performance Contracting nie je žiadnym spôsobom legislatívne podporovaný, existujúca legislatíva zatiaľ využívaniu Energy Performance Contractingu nebráni vo všeobecnosti. Na druhej strane sú tu bariéry, ktoré sa týkajú napríklad rozpočtových pravidiel, samosprávy. Tam sa to týka napríklad pri školách. Pri školách je problém ten, že všetky prostriedky sú rozpočtované na prevádzku a následne nie je možné použiť tieto prostriedky v podstate na splácanie investícií. Čiže toto je jedna taká bariéra. Ďalšou bariérou môže byť napríklad zaratávanie dlhu z EPC kontraktov do zadlženosti verejného sektora, čo tiež, ani nie, že to je potrebné hľadať riešenia, ktoré sú často, povedal by som, niekde na hrane, nie sú úplne jednoznačne vymedzené. Čiže nie je to ani tak, že bariéra, ale nie je úplne jednoznačná legislatíva, ktorá by podporovala tento typ služieb. Ďakujeme. Máme ďalšiu otázku od pani Chovancovej z Prešovského kraja. Pán Lauko, ste spomenuli, že pre niektoré verejné budovy nie je EPC vhodná ako metóda. O ktoré budovy by išlo? Pre ktoré budovy táto metóda nie je vhodná? Keď sa pozriete na prípravu EPC projektu, tak EPC projekt, jeho príprava je relatívne zložitá, čiže súvisia s tým nejaké vyššie úroveň nejakých tých fixných nákladov, ktoré je treba vynaložiť bez ohľadu na to, aký veľký objekt máte. Čiže následne ESCO spoločnosťam pri takejto zložitej príprave projektu sa neoplatí ísť do projektov, ktoré sú malé. Čiže je treba mať budovu, buď budovu alebo nejaký súbor budov, ktoré majú nejakú spotrebu energie, povedzme na úrovni zhruba 200 000 eur ročne, aby následné úspory potom boli zaujímavé pre realizáciu.
Ďalšou možnosťou, alebo ďalšou takým typom budov, pri ktorých to nie je vhodné, sú v podstate budovy, ktoré neboli nikdy rekonštruované. V tom prípade, ak klient nemá zdroje na financovanie tých stavebných opatrení, pretože môžete síce zrekonštruovať technológie v akejkoľvek budove, ale ak nespravíte komplexnú rekonštrukciu, tak je to také polovičaté riešenie bez nejakej logiky, ktorá je za tým, pretože normálne, keď sa na to pozriete, tak technológia mala byť prispôsobená tomu, v akom stave je technická časť budovy, tá stavebná časť budovy a spôsob využívania. Keď začnete od technológie a následne po pár rokoch sa rozhodnete, že zateplí, tak môžete mať predimenzovanú technológiu, ktorá už nebude zase fungovať efektívne. Mohol by som k tomuto... Nech sa páči. Trošku by som nesúhlasil s pánom Lavkom. Budova, ktorá je nezateplená, je úplne ideálne na EPC kontrakt a dokonca vlastne môžete spraviť EPC kontrakt taký, že v podstate vlastne časť tých opatrení do plášťa budovy vlastne financuje ten, ktorý teda vlastník budovy, a vlastne časť tých úspor, ktoré sa dosahujú aj s pomocou teda tohoto ESCO spoločnosti, sa vlastne tiež dajú do tohoto. Pretože vlastne celý EPC kontrakt je vlastne o tom, ako vlastne nastavíte finančnú konštrukciu ako toho splácania. A by som to takto povedal, že vlastne nie z hodou okolností na Slovensku, ale zo zahraničia, napríklad z Talianska, z Francúzska, máme skúsenosti práve s takýmito typmi projektov, kde sme dokonca aj čiastočne financovali vlastne tú komplexnú rekonštrukciu. Pretože výhodou takéhoto typu spojenia tej komplexnej rekonštrukcie s EPC kontraktom má presne to, čo ste hovorili ako riziko, že vlastne, keďže sa to robí súčasne, tak za prvé tie investície do toho energetického zariadenia ako kotla, rozvodov a tak ďalej sú nižšie, pretože sa dimenzujú už na tú budúcu spotrebu. A tým, že vlastne máte tú ESCO spoločnosť, ktorá rozumie tej energetike ako partnera napríklad pri výbere stavebnej spoločnosti a sledovaní týchto vecí, tak dosiahnete rozhodne lepšie výsledky, ako keď najprv zateplíte a potom idete napríklad rekonštruovať to tepelné hospodárstvo. Čiže v podstate vlastne všetko je len o tom, by som to povedal, správnom nastavení tých finančných tokov. Ale to je už vec, by som to povedal v prvom rade, pokiaľ sa jedná o samosprávny kraj alebo tak, aké máte všeobecné záväzné riadenie, čo sa týka hospodárenia s majetkom a tak, aby vlastne aj to bolo v súlade. Čo sa týka zákona, nie sú tam žiadne problémy. A chcel by som ešte súčasne odpovedať na tú otázku, že keď obstarávame EPC službu a súčasne aj dodávateľ energii, či je to v poriadku mať v jednom VO, to je absolútne v poriadku. Tam nie sú žiadne problémy. Ešte súhlasím s pánom Legením. Áno, realizovať všetko komplexne je ideálne riešenie. Práve ja som začínal tým, že problémom riešenia komplexných rekonštrukcií je, že nie je to možné potom úplne vo všetkých prípadoch financovať iba zo strany ESCO spoločnosti, čiže musia tam byť k dispozícii zdroje aj na strane klienta, z ktorých to kofinancuje tie stavebné opatrenia. Čiže súhlasím s tým, toto je ideálny prípad a poznáme takéto skúsenosti aj z Českej republiky, kde sa v podstate naraz riešili všetky projekty pod garanciou ESCO spoločnosti, ale financovanie stavebnej časti bolo napríklad zabezpečené zo štrukturálnych fondov a robili tam takéto kombinácie. Čiže súhlasím s tým, toto je úplne ideálny prípad, ale na Slovensku zatiaľ takúto referenciu myslím nemáme. Takto kľúčovým pre EPC kontrakt
a to, čo sa dá v ňom vykonať, je dĺžka trvania kontraktu. Lebo napríklad poviem tak, že kontrakt EPC, ktoré teda pôvodne malo byť tu prezentované, to bolo 16 škôl v Petržalke, ktoré sme robili, tak to malo trvanie len 5 rokov. Pretože vlastne sa spravili len vlastne presne tie typy opatrení s relatívne nízkymi investíciami a relatívne vysokými úsporami. Čiže čím vlastne idete do náročnejšieho opatrenia, tým sa vlastne predĺžuje doba kontraktu. Čiže napríklad kontrakty, kde dokonca naša spoločnosť absolútne prevzala vlastne zodpovednosť za tú budovu ako za jej správu, vrátane teda jej rekonštrukcie, to boli jedni z prvých ako EPC kontraktov, ktoré sa realizovali ešte v 60. 70. rokoch, tak to boli kontrakty na 30 rokov. A potom sa to v podstate vlastne akože dokonca aj takáto komplexná rekonštrukcia dá zmestiť. Čiže to je vždy otázka aj trvania toho vzťahu. Čiže všeobecne platí, čím je dlhšia tá zmluva, tak tým viacej opatrení energetickej efektívnosti sa dá spraviť. Pri nejakej rozumnej cene aj všetkom ostatnom. Ďakujem. Ešte máme jednu pani Terasovovej, ako je to s verejným osvetlením a EPC? Tak môžem, my ako Energetické centrum Bratislava sme realizovali projekt zameraný na verejné osvetlenie. Z hľadiska verejného osvetlenia tá situácia je podobná. Závisí to od toho, čo spomínal pán Legeni, dĺžka trvania kontraktu a potrebné investície. Vo väčšine prípadov, hlavne v mestách, kde sú zastarané svietidlá a svetelné zdroje, je možné realizovať energeticky efektívne opatrenia formou EPC s slušnou návratnosťou okolo 5, 7, maximálne 10 rokov, ak hovoríme o výmene svietidiel a inštalácii nejakého riadiaceho systému. Problém je, čo s opatreniami, ktoré neprinášajú žiadne úspory energie a popri tom sú finančne najnáročnejšie, čo je napríklad výmena zemných vedení alebo stožiarov. Čiže opäť predĺžuje sa tam doba návratnosti a väčšinou takéto opatrenia nie sú zaujímavé pre spoločnosti, ktoré sa v oblasti toho verejného osvetlenia pohybujú, ale vo všeobecnosti tieto projekty idú realizovať, ak sa zameriavajú iba na opatrenia, ktoré prinášajú úspory energie. Na financovanie tých opatrení, ktoré úspory energie neprinášajú, ale zase majú dopad na bezpečnosť a spoľahlivosť sústavy, treba nájsť nejaké zdroje alebo nájsť spoločnosť, ktorá je ochotná zafinancovať takéto opatrenia s tým, že návratnosť projektu bude podstatne dlhšia. Ešte takisto môže byť na Slovensku problém s tým, že hovoríme veľmi často len o teoretických úsporách a to súvisí s tým, ako sú sústavy verejného osvetlenia prevádzkované, pretože sústava verejného osvetlenia má nejaký inštalovaný príkon, otázka je, aká je funkčnosť tejto sústavy, aká je kvalita sústavy. Hlavne v obciach, kde často sa osvetlenie na noc alebo na časť noci vypína úplne a ďalej z veľkej časti je sústava verejného osvetlenia nefunkčná, môže dojsť k tomu, že ak po rekonštrukcii bude verejné osvetľovanie prevádzkované tak, ako má byť, tak nepríde k reálnym úsporám. Podobne hlavne v obciach, kde sú svietidlá umiestnené v podstate na podporných bodoch distribučných spoločností, sú umiestnené väčšinou na každom druhom tomto betónovom stožiari. S takýmto spôsobom nie je možné dosiahnuť kvalitu osvetlenia požadovanú technickými normami. Čiže zase tam s tým súvisí to, že treba doplňať svietidla v podstate na každé svietidlo, čím zase rastie spotreba. Čiže v mestách v princípe áno, v menších obciach, ak sa zameriame na rekonštrukciu a modernizáciu sústavu verejného osvetlenia, ktorá zvýši aj kvalitu toho osvetlenia, už je to problematické financovať iba z úspor. Ďakujem veľmi pekne, ešte pani... Ja som... Áno?
No, ja som toľko z mojej strany. Ďakujeme. Vyčerpali sme aj náš čas. Neviem, či sú ešte nejaké posledné otázky. Ak nie, tak ja by som vám chcela veľmi pekne všetkým poďakovať za váš čas. Chcela by som vám len povedať, že tento webinár sme nahrali a bude k dispozícii na web stránke dohovoru primátorov a starostov. Môžeme vám potom poslať link, ak nám necháte svoje e-mailové adresy. Ak by ste sa kedykoľvek potrebovali vrátiť k týmto odpovediam alebo ich možno ukázať a prehrať vašim kolegom alebo poslancom a tak ďalej, tak to bude možné. A tiež, ak dovolíte, pán Lauko a pán Legeny, vaše kontakty sú v týchto prezentáciách, takže ich tiež zašleme všetkým účastníkom. Ak budú mať ďalšie otázky o EPC, tak vás snáď môžu kontaktovať. Ak budete mať ďalšie otázky o dohovore primátorov a starostov a možnostiach financovania, aj inovatívnych možnostiach financovania, o ktorých teraz sa dozvedáme čím ďalej, tým viac, tak nás neváhajte kontaktovať. Ďakujeme veľmi pekne. Tak samozrejme a dovidenia všetkým a teším sa na vaše otázky ďalšie a prípadné stretnutie. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia.